Slovenský futbalista Patrik Legiang získal prestížnu cenu Medzinárodnej hrádskej asociácie Fitpro Pro Married Award za charitatívny prínos kategórii Player Impact. Cenu si prevzal na Svetovom kongrese v Paríži. Brankar pražského Bohemian založil nadáciu, ktorá draží dresy známych futbalistov a výťažok venuje na podporu detí v núdzi. Zapojil sa aj do projektu, ktorého cieľom je prispieť k renovácii škôl v Indonézii. Podľa vlastných slov sa chce stať inšpiráciou najmä pre mladých ľudí, aby boli lepšími a pomáhali ostatným. Patrik je príkladom človeka, ktorý prešiel od pekných slov k reálnym skutkom a my mu aj touto cestou gratulujeme. Ak môže teraz si niekto povie, že koľko má rokov nieže že taký mladý a čo všetko už stihol, 29. Veľmi wow. šikovný. A ak môžem povedať, s Patrikom sa aj príjemne komunikuje a za mňa osobne mňa si získal tým, že číta knihy. Takže nemám k tomu čo viac dodať. Naozaj skvelý človek.